Dnes sa nás darí, všetko medzi nami a ďakujeme, že ste urobili pre slovenský šport. No, pre nás. Dobre. Najlepšie. A neviem, či som tu najstaršia v tom obvode. Nie, nie, má to jedna pani, to má 95 rokov, to má jedna pani. 95? Aj 6 tuším jedna, no. No tak sa ešte musíte. Ešte musíte 10 rokov vidieť medzi nami. Ondrej Napela of Czechoslovakia. Tak všetko najlepšie, veľa, hodne zdravia, šťastia, lásky a pohody. Ďakujem pekne za ten šport, teda. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči, kytičku takto. Ďakujem, dám na sa. That Napela must make his bid for the championship. Veľa zdravia hlavne, aby to zdravie slúžilo. To existuje aj iskri. Významné životné jubileum 90 rokov oslávila 1. januára legendárna slovenská krasokorčuliarská trénerka Hilda Múdra. Pani Hilda Múdra bola trénerkou najvýznamnejšieho a najúspešnejšieho československého reprezentanta v krasokorčulovaní Ondreja Nepelu, ktorý sa pod jej vedením stal 8-násobným majstrom Československa, 5-násobným majstrom Európy, 3-násobným majstrom sveta a víťazom zimnej olympiády v Sapore v roku 1972. Pani Hilde Múdrej prišli osobne zagratulovať starosta Martin Zaťovič, zástupca starostu Ľuboš Krajčír a poslanec miestneho zastupiteľstva Igor Mravec. Taká netypická otázka, ako sa vám býva v Dúbravke? Ja som tu veľmi spokojná, veď som si to vybrala, jak bolo úplne nové a som veľmi spokojná, že som teda prišla. Ja som prv bývala v Ľudovej štvrte. To som len v podnajme bývala. He. A potom, keď Ondrej teda už bol slávny, tak som už dostala, som si mohla vybrať byt. No a neskôr sa to dalo kúpiť. Ja som veľmi rada, lebo tu sú, že to ako v parku, je to ako keby to nebolo v meste. Pôvodom ste z Viedne. Kde sa cítite doma? Vo Viedni alebo v Bratislave? No ja teraz už v Bratislave. Viete, vo Viedni nikoho nemám. Ja som bola jedináčik a moje rodičia umreli. Ja som potom ešte mala jednu sesternicu, s tou sme sa stretli. No ale tá tiež umrela, takže ja vo Viedni nemám nikoho. Ja len Bratislava. Let's see if he can make these triple jumps, bite into the ice. And yes, his triple cherry flip. Prečo ste sa presťahovali do Bratislavy? Bolo to kvôli láske, kvôli manželovi? No pravda, že. No veď ja som vo Viedni nemala byť, ja som bývala u mojich rodičov. Potom ale moje rodičia potom sa presťahovali, prv sme mali také malý byt a oni potom veľmi na Burkase mali veľmi pekný byt. No a moja dcera potom tam bola a študovala vo Viedni. Keby ste mohli tak zaspomínať, ľudia vás asi najviac poznajú vďaka Ondrejovi Nepelovi, na nejakú príhodu s ním. No ja som im vtedy povedala, tu ma nepozná nikto, ale na Slovensku kasty tretí. Ďakujem Ondrejovi Nepelovi. Hej, kvôli Nepelovi, sama kvôli tomu, veď ja som ho učila, veď on iného trénera nemám, nemá len mňa. A sme sa, ešte keď on býval, keď ja som mu obstarala teorevy, ale obstarala som mu potom to miesto v Mannheime, lebo tam som mala s mami. A sme boli v kontakte až do jeho smrti. Veď ja som aj bola v Mannheime aj s mamou, jak umrel. Tak ja som sa musela, co bolo pre mňa veľmi zlé, ja som sa musela aj na mŕtvého pozrieť s mamou. Veľmi úsilovný.
sa s tou usilovnosť sa to stal tak ďaleko. Lebo on nemal taký talent. Ten druhý, čo som trénoval, Fields, ten mal talent. Ten vedel tú voľnú jazdu, no ale Ondrej vedel len to, co som ho naučila a co on veľa, veľa trénoval. Toto bol veľmi presný, viete, na to bolo treba trpezlivosť a to on mal. A tie, co boli veľmi talentované, tu trpezlivosť nemali, tak ako Zabovčík. Takže môžeme povedať, že trpezlivosť robí víťazov. Áno, no tak v tom čase, teraz je to zase iné. Lebo teraz ste povinni cviky si nejastia, ale sa jastia také krokové kombinácie. A v tom sú niektoré veľmi dobré, viete? Co cítia tú hudbu. Lebo my na to korčilované, stačí nám takt. Ale kto precíti tú hudbu, teda s pohybmi, s rukami a tak to je krajšie. Takže sa chystáte aj teraz na majstrovstvá korčulovaní? No áno, veď bude tu teraz, tak ja sa už na to teším. Významné životné jubileum pani Hildy Múdrej si v primaciálnom paláci pripomenulo a pamätným listom ocenilo vedenie hlavného mesta Bratislavy. Thank you.